Chceli by sme svoje mzdy, ktoré nemáme vyplatené, je tam jún, polovica júna, júl, január, podaktorý aj február, plus odstupné. Zhruba 4 000 eur. Prepustili nám, že nemajú peniaze a fabrika ide do konkurzu a také počúvame. To je jeden povie tak, tí, čo zostali, tí dali peniaze a tí, čo prepustili k 31.1. sme dostali výpovede, povedali nám v poslednej výplate vo februári budete mať peniaze na účte. Dneska je 20. marec a nemáme ani korunu. Nemáme ani výplatu, ani odstupné od januára, bez príjmu. Máme rodiny, máme všetko. Idem si sadnúť sem teraz, nepoznám tú štruktúru, musím sa trošku s tým oboznámiť. Ja cítim teraz, že nejaký problém boli ruské sankcie, ale myslím si, že nie je problém. A hlavne pokúsime sa sem nasmerovať nejakého, nechcem povedať, že investora, nejakú výrobňu. Držím palce, tak sa to podarilo. Proste, viete, nemôžeme všetci mladí z Tisovca odísť preč, lebo ostanú tu len Rómovia a dôchodcovia. A kde potom bude Tisovec spieť? Ale takýto má názor aj váš pán primátor, keď som tu bol naposledy, tak mi hovorí, že musíme niečo urobiť. Možno, že aj aby tu boli nejaké možnosti, nejaké vyšetky, aby tu už ničili v tomto tam. Lebo my vieme, že v okolí Bratislavy je roboty veľa, ale všetci stadiaľ to nemôžeme obísť a my držíme aj novému manažmentu palce, než to rozbehnú, lebo toto nebola ich chyba. K tomuto dospelo staré vedenie, že my nemáme vyplatené mzdy a tak. Možno by bolo dobré riešenie, keď sa tak hrozne teraz rozbieha ten automobilový priemysel, že či nejaké komponenty do automobilového priemyslu to nevyrábať. Musíme sa niečo nasmerovať. Toto je štandardná stojárska výroba, čo to sú skvelé veci. Určite, je to tak. Takže držíme vám palce, veríme, že vždy budú vyplatené, držíme palce aj novému vedeniu a staré vedenie von. To už to je súkromná firma, musím opatrne s nimi komunikovať, dobre? Veľmi stručne, lebo sme sedeli. Ide sem zajtra ho pozvať na štátnu tajomník ministerstva hospodárstva, ktorý štátnej pomoci pre firmu. Ja som dohodol, že štát urobí všetko, aby kúpil nejaké stroje od tej firmy, máme niektoré spoločnosti. Ale nová firma. Hovorili sme s právnikmi teraz, cez garančný fond má automatickú vyplatené, čiže mali by to byť v poriadku. Čiže majte ešte... Bude to dlhšie trvať. Nejaký čas to bude ešte nejaké trvať, nie je zajtra, ale to nové vedenie je veľmi ochotné. Čo som teda cítil, že chcú to riešiť ako maximálne možné miere. Základ je, nech tam teraz robí nejakých 100 ľudí, aby sa prvé auto začali znovu robiť. Tomto vieme pomôcť zo strany vlády okamžite. Dobre, takže urobíme hneď. A ostatné chvíľku trpezlivosti. Dobre, chlapi? Aspoň tak. Ďakujeme pekne, držte sa. Dovidenia, majte sa.